Neporiadok, preplnené smetné nádoby a čierne skládky. Taký je častý obraz na dvoch odpočívadlá vedľa komunikácie 1 lomeno 9 v smere do žiaru nad Hronom. Piatým rokom vlastne sa o odpad v týchto lokalitách stará mesto Handlova. Mesto Handlova tam zabezpečilo smetné koše, mesto Handlova tam vysiela našu mestskú spoločnosť, ktorá vlastne zbiera daný odpad, ktorý uklada na skládku a nie je to mestský majetok. Tieto odstavné plochy, treba si povedať, komu patria. Patria štátu, pretože štátna cesta je vo vlastníctve štátu a vlastne je v správe slovenskej správy ciest. Mesto Handlová minie na likvidáciu odpadu z odstavných plôch ročne približne 5000 eur. A jednoducho nás to už prestalo baviť. My v meste tu zdôrazňujeme roky, roku, ce ako treba poctivo vlastne separovať. Je, triedime 9 zložiek odpadu. A teraz ako k tomu prídu obyvateľia Handlovej, že mesto vynaklada 20 25 tisíc pojem za 5 rokov, čo sme za to mohli mať? Na správcu ciest prvej triedy sme sa obrátili aj my. Dostali sme podobnú odpoveď ako handlovská samozpráva. Slovenská správa ciest eviduje daný problém s odpadom v blízkosti cesty 1 9 v smere handlova žiar nad Hronom. SSC nemá kapacitné možnosti na riešenie pravidelného zberu a vývozu, nakoľko všetky práce na cestách prvej triedy riešime prostredníctvom nášho zmluvného partnera, ktorým je správa ciest Renčianského samozprávneho kraja. Na samozprávu sa v lete obrátilo aj občianské združenie, ktoré sa okrem iného venuje zabezpečeniu smetných nádob pred medveďom hnedým. Aby sme teda jedno z týchto stojísk na tejto štátnej ceste stojisko na odpad zabezpečili proti medveďovi hnedému. Viete, ale to sú pre nás ďalšie možno, 3-4 tisíce, aby sme tam vybudovali adekvátne vlastne zberné nádoby pre odpad. Takže toto bol druhý moment, ktorý sme sa my obrátili na Slovensku správu ciest a vidíte, konštatovali, bohužiaľ nemajú na to finančné. Zdroje. No bohužiaľ, ani mesto Handlova na to nemá finančné zdroje. Po zamietavej odpovedi naformulovalo mesto návrh zmluvy, podľa ktorej by správca komunikácie preplácal mestu náklady, vynaložené na čistenie týchto odstavných plôch. Daný priestor nie je evidovaný v pasporte oficiálnych odpočívadiel a v súčasnosti nemáme finančné možnosti, aby sme preplácali samozprávam náklady, ktoré vynaloží na čistenie priestranstiev v blízkosti štátnych ciest. S mestom Handlová samozrejme komunikujeme o danom probléme. Podľa slov hovorcu Slovenskej správy ciest riešia v tomto období podobné problémy po celom Žilinskom a Trenčianskom kraji, kde nám vznikajú nelegálne skládky odpadu v blízkosti cesty prvej triedy. Do budúcna uvažujeme s možnosťou úplného uzavretia takýchto miest, ktoré nie sú oficiálnymi parkoviskami, prípadne odpočívadlami a tým zamedzili vzniku nelegálnych skládok pri cestách prvej triedy čo je finančne e, ako náročné a čo má aký zmysel. Zabezpečiť to, aby tam nikto neparkoval, asi bude finančne náročnejšie, ako dajme tomu 5 rokov tam e, hradiť odvoz a nákladanie s odpadom. Ako sa mesto nakoniec rozhodne, či bude aj naďalej čistiť tieto odstavné plochy a dokedy, závisí predovšetkým od odpovede zo strany správcu štátnej cesty. Situáciu s odstavnými plochami budeme naďalej sledovať a aktuálne vás o nej informovať.